Hromadná samovražda o 8. Dve paradajky sú šalát. To bolo celkom smooth, že? Jak som si tu nacúval. A možno sa pýta, že čo robíš, prečo tu cúvaš, jebe ti? Nie, nejebe mi. Cúvam tu preto, lebo si chcem dať sprchu v tejto náhodnej rakúskej dedine. Sprchu som nemal už 2 dní a to som bol včera behať. Veru, taký hnusný som, ale ja si myslím, že tu je to dobré miesto. Dúfam, že nikomu z miestnych nebude vádiť menšia hygiena. Takže elektrina, voda, sprcha. Celý obvod, nazvime to, úspešne zapojený. Čerpadlo vo vode, sprchu v zástrčke, hlava tam hore visí a teraz už len chvíľa pravdy stisnúť gombík. Tak táto sprcha bola celkom misia s týmto zapojiť, vyskúšať a ešte aj nakamerovať. A tak myslím, že sa to celkom podarilo, som čistý a mám fajn zábery. A idem už odtiaľ preč, kým na mňa niekto zavolá políciu, že si kamerujem ich krávy a robím tu nejaké divné veci za dedinou. A chystám sa práve na jazero ku mestu Villach. Nejakí sektíci za mnou. Cvičenie o 6, hromadná samovražda o 8. Hlavne, že som sa osprchoval, že? Fajne. Chcel som ísť ešte do Villachu pozrieť, ale vzhľadom na to, že už je takmer 8 hodín a chcem si dať dobrú večeru, tak idem už rovno do Slovinska. Je to tak pol hodinka až 40 minút jazdy odtiaľ a chcem si už dať večeru za výhodnejšiu slovinskú cenu a nie ako nechávať 20 eur za jedlo. Vedel som, že Rakúsko je drahé, ale akože počítal som s tým, ale keď tu teraz som a treba mi to platiť, tak som z toho celkom zaskočený. Hore skúšajú typci, tam majú asi skúšobňu, išiel by som ku ním a dal by som si s nimi fľašku borovičky.
Som už v Slovinsku, prvé mesto za hranicou Jeseníky alebo nejak tak. A zastavil som tu, lebo misia na dnes je jasná. Chcem sa dobre navečerať a chcem si nájsť nejaký kľudný spot na spánok, čiže celkom simple. Už som išiel pičovať, že 2 paradajky sú šalát, ale toto je šalát. Každopádne, jak si tu tak jem, tak som sa rozhodol dať menší storytelling ku včerajšej situácii s parkovaním. Bol som v rakúskom meste, už teraz si nespomeniem na názov, ale to nie je podstatné. Také možno okolo 30 000 obyvateľov niekde pred Villachom. A riešil som cez Park4Night, že kde budem spať, na akom parkovisku. Našiel som také v meste, celkom nedaleko centra. Došiel som tam a začal som si normálne rozkladať veci na spánok, zaclonky jedno s druhým. A v tom bol som pri parkovacom automate. Stojím pri tom automate a zrazu random typek na BMWčku, také nižšie, ja neviem čo to je, 5-kové alebo niečo také, si spravil také kolečko po tom parkovisku. Cez to parkovisko sa nikde nechodilo, tam si len došiel a odišiel tou istou cestou. Takže on tam spravil také kolečko, zastavil sa pri mne a pýta sa, že či potrebujem pomôcť, nie? A že no, že hej, tak mi akože tam vysvetlil nejaké veci pri tom automate. A že díky, a prečo vlastne si sa ma spýtal, či potrebujem pomôcť. A on že, no vidím, že si zo Slovenska a že si tu tak stál, tak som sa ťa spýtal. A typek bol Turek, z Turecka. A boli tam dvaja. A hovorím si, že OK, že trochu divné, že si hneď všimol SPZ-ku, asi sa tu len tak previezol a chceš mi pomáhať, ale však akože asi v pohode. Potom som tam tak sedel, rozmýšľal a hovorím si, že neviem, to miesto proste nejak sa mi nezdá, že asi tu nebudem mať dobrý kľudný spánok, idem preč. Začal som si baliť pomaly veci, už ak som mal všetko porozkladané. A v tom ďalší typek došiel na to parkovisko, teraz pešom, tiež Turek, a sadol si asi tak, že 5 metrov od môjho auta na chodník. A to už som bol akože dosť tak, že finish zbalený. Tak som to len tam poskladal, naštartoval som už auto a asi, že 10 sekúnd na to došlo veľmi podobné BMWčka, neviem, možno bolo aj rovnaké. Neviem, či to bol ten typek, alebo iný typek, Turek na BMWčku, ale hovorím si, že tu dačo smrdím, toto sa mi nezdá. Takže som odtiaľ išiel preč a už potom som bol tak mierne paranoidný, ak som odchádzal a chvíľu som mal pocit, že je niekto na mne nalepený, nie? Tak som akože záhol na benzínku, že či pôjdu za mnou a to auto išlo za mnou. A teraz akože 2 autá zastali na parkovacom stojane číslo 1. Ja som išiel dozadu ku umývárke a pozeral som iba na nich zo späťaku. Typci akože netankovali, iba tam stáli, niečo akože riešili, rozprávali sa pri parkovacom stojane asi 30 sekúnd. Pozreli sa aj na mňa, čo môže byť náhoda a nemusí. Otočili sa a odišli. Proste dosť akože veľká frekvencia divných vecí na jedno parkovacie miesto, ktoré malo na Park4Night inak veľmi dobré hodnotenie. Takže nie vždy sa dá spoliehať na to, niekedy proste podľa mňa treba ísť po pocite, ale ja neviem, možno by žiadny problém tam nebol. Možno to boli len ochotní tureckí chlapci a proste toto je ich obľúbené parkovisko a všetci majú BMWčka zo super legálnych rakúskych biznisov, možno majú turecký kebab alebo niečo, neviem. Behám tu s tou kamerou po parkovisku jak blázen, však mi daj lajčík, pozri, ak sa snažím. Budem dnes spať na tomto parkovisku pri obchodnom centre. Je tiché, presvetlené, vyzerá úplne v pohode. Zatiahnem okná a budem spať jak dudek.